inšpiráciou v samotnom živote. Bez nadsázky môžeme povedať, že svojimi piesňami s oduševnením ste, dámy a páni, prejavili aj lásku a úctu k našim kultúrnym hodnotám. Dovolte, aby som vám všetkým úprimne poďakoval. Samozrejme, pre nás je podstatné, že nielen spomínať, ale aj ďalej rozvíjať naše kultúrne dedičstvo. Ešte raz vám srdečne ďakujem. Pri tejto príležitosti, máte to aj napísané, na poďakovaní, že pán honorárny konzul bola takáto záštita z jeho strany nad týmto podujatím. Chcel by som poďakovať veľmi srdečne aj našej moderátorke, pani kolegyni, pani riaditeľke, Matisovej, ale nedá sa, ktorý ste mohli ochutnať samotný aj guláš, a naše poďakovanie patrí základnej organizácii tých dôchodcov, predsedničkou, ktorá je pani Ondrejkovičová. Podotýkam, že tento guláš bol varený s láskou. Teší ma, že je to taká spontánne stretnutie, spontánna príležitosť. A chcel by som vám ešte raz veľmi srdečne poďakovať, a zvlášť v rámci dobrých priateľských vzťahov, aby som poďakoval samozrejme komu inému ako parobkom z Dvorianok. Myslím si, že budeme spomínať na to krásne stretnutie, ktoré je takým balsamom na dušu v našom každodennom živote. Ešte raz veľká vďaka a veľa tvorivých síl. Nech sa vám darí. Ďakujem. Ďakujem pánovi podpredsedovi a teraz prosím pána honorárneho konzula, pani podpredsedničku Fečkovičovú a pána predsedu, aby odovzdali vedúcim skupín diplomy a ocenenia. Takže poďte prosím dopredu, vedúci skupín. Ak nemáte vedúcich skupín, tak si urobte teraz vedúcich skupín. Za každý súbor, takže poprosím Hencovčan, Porubianka, Lipka, Potoky, Stráň, Kazarinka, Sačurovské nevesty, Továrňanka, Žalobínske Vretienko, Parobci z Dvorianok. Takže máme vedúcich skupín a teraz dostanete ocenenie, ktoré pre vás pripravil pán Stanislav Obický a samozrejme pochválne uznania od jednoty dôchodcov vo Vranove nad Topľou. Teraz ide fanfára. A môžete aj pokračovať v tej fanfáre. Nech vám to tiež pripomína.
No a záver tohto celého podujatia, ešte poprosím pána dirigenta, neviem, či sa stratil. Pán dirigent, poďte, lebo záver, posledná čerešenka cenka, hudba, hraj. A teraz bude kapura. Nechcete nič? No tak dajte trenciu. Aha, ani ja nestadzi. Všetci ma tu milia, tak aká to bude? Ďakujem pekne, 4. ročník pred nami, šťastnú cestu domov, krásne leto ešte, ďakujem všetkým, dovidenia. A tá posledná pesnička nebola, ja neviem, aká to má byť, kapura. Ďakujem ešte zvukárovi za ten zvuk a všetkým, ktorí tu